Vyhlasuje občianske združenie Sávio zbierku Tehlička. Zbierka začala 4. marta 2014 a bude končiť 21.4.2014. Tento rok zbierame na deti v centre Kala Kala v Angole. Viac nám o tom povie Ivanka. Kala Kala je centrum pre deti z ulice, ktoré nemajú rodinu ani čo jesť. Toto centrum im poskytuje ubytovanie, jedlo a školu. Tu máte príklad. Nekúpim si horálku za 40 centov, ale namiesto toho tieto peniaze dám triednej pani učiteľke a keď sa táto zbierka skončí, to bude 21.4.2014, tieto peniaze sa vyzbierajú a pošlu do centra Kala Kala do Angoly. Lúči sa s vami Ivanka. Ahojte!